Domény sú komodita a všetky spoločnosti ich komunikujú iba cez zľavy a akcie. Takže keď sme mali vytvoriť kampaň na predaj domén pre WebSupport, jednu z najlepších technologických spoločností na Slovensku, museli sme prísť niečím viac ako akciou. Predstavujeme Overbota, prvého messenger bota, ktorý vám overí a pomôže zaregistrovať doménu. Presne tak, teraz si môžete overiť doménu priamo vo Facebook Messenger čete. A to najlepšie, cenu domény sme neurčili my. Finálnu cenu sme nechali na Overbota a my sme len určili hranice. Takže ste mohli zjednávať ako na trhu. Keď ste ponúkli málo, dal protiponuku. Keď ste ponúkli absurdne málo, tak vás odbil gifkom. Ak ste však vedeli ako na neho a boli ste tvrdý biznismen ako on, mohli ste si vyjednať aj najlacnejšiu EU doménu na Slovensku. Overbot hneď zaujal médiá a urobil veľký rozruch. A dokonca si sám sebe urobil PR podporu. Iba sme ho skontaktovali s vybranými prestížnymi médiami a sám dokázal odpovedať na zvedavé otázky redaktorov. Boty boli zrazu témou v hlavných aj regionálnych médiách, v odborných periodikách, v printe i v televízii. A o Overbotovi sa hovorilo na Slovensku aj v Čechách. Tak sme získali neplatené médiá v hodnote viac ako 20-násobku investície a predaj domén počas kampane vyrástol o 12%. WebSupport navyše opäť potvrdil svoj imidž inovatívnej tech firmy. Vidíte? Má cenu urobiť cenové promo inak. Ale čo my o tom vlastne vieme? Opýtajte sa Overbota.